sobota ráno, 8:30, druhý deň. Republika Srbska, Banja Luka, presun do novej destinácie. Pôjdeme trasu dlhú asi 610 km, je to asi na 2 dní. Ešte sme nemali dneska kávu. To je naša prvá nachádzka. Momentálne sa chceme presunúť do mesta Drvar, kde začína naša taká offroadová časť. To sa nedá popísať, to je balkánske dobrodružstvo jedným slovom, 2 slovami. No, divoké Balkány. O tej trase sa dá povedať asi, že je o tom, keď chceš vidieť všetky diery, kde dajú dobrú líšky dobrú nos, tak to je presné miesto. V prvom rade sa chceme presunúť do mesta Drvar, kde by mala začať tá naša ideálna trasa offroadová, v ktorej sa dá povedať, že je to trasa, kde chceš vidieť každú dieru Balkánu, ale štýlovo. Na motorke, s prilbou na hlave, neskutočnej horúčave, ale s úsmevom šialenca. Sú tam diery hlboké ako ekonomická kríza, benzínka asi každých 100 km a rýchlo ísť znamená ísť asi 60 km za hodinu. Pošleme link. Dobre, teším sa. Otvorí sa pivo a doma to môžeš tak prezentovať, pustíš na telku, že by videla i pani. A Tak. Oni tam môžu a ty nie? Zrodnácu, že ešte mohol aj ty tam ísť s nimi. Tak ti poviem. Presne tak, a beli syna i mne. 3 motorky. Dobre. Tak, aj my pôjdeme tam. Aj my tam ideme. Nevieme, čo tam je. Ale keď tam idú Nemci, a my sme horší jak Nemci. Asi. Ja sa kúpem všade, ale tu sa asi kúpať nebudem. No, toto nie. Starí detkovia 50 plus a vozia sa tak. Nemci odchádzajú. Budú tak? Á, ide. Budú tak? No, teď sa tady projíždějí Nemci, jak za války. Za války. Sa pozrieť, či tam nenarobili bordel. Kontrolujú bordel. Vladimír si to užíva, testuje gumy do offroadu. Takto to chcem. Takejto krajine. Užíva si to. No ako?
paráda. Povedz mi svoje dojmy. Môže byť. Gumy ukáž, offroadové. Počkaj, to nevidno. Tak si to pere. Cítia sa tu ako doma. Pere. Dobre. Tak, to je len začiatok dnešného dňa. Čo tomu chýba? Nič. Ideme ďalej. Etno selo, nejaká reštaurácia na vintage štýl. Typická bosnianská krajina, široko ďaleko nikto, pekné scenérie, závrby, ten tam nejaký dom, a nikde nikto. Tu si dáme kavičku teraz pri rieke Sana. No, z toho mosta sme videli tento objekt, a takže si dáme kávu, lebo to bolo napísané niečo vila a niečo také, a sedeli tu ľudia, sú tu také stoličky. Takže ideme tu, tu sme prišli, zaparkovali vo štvrtú dvora a máme, že chceme kávu, alebo čo je. A že to nie je reštaurácia, že to je súkromné. Alež nám urobia kávu, lebo tu nikde nič okolí nie. Tak sa tešíme a dáme si tu kávu. Všetko tu je ako v reštaurácii. Stoly, tu, tam, ľudia sú tu, viazlili to bolo aj. Strategické miesto pri ceste. Križovatka. No, pozvanie sme prijali a kam si dáme. Musím povedať, že toto vybavil vládom. No.
niekde vysoko v horách. No, sme na náhornej plošine. Prišli sme ťažkým ochrodovým úsekom. Stade sme prišli. Veľmi kamenisté, veľmi valiace sa kamene a prudké stupaky a naopak padaky. Bolo to zaujímavé, ale sme to zvládli, ne, Vrado? Áno, ani nepoložili. A prídeme hore a tu napojili sme sa na normálny asfalt, čiže dali sme nejakú skratku. Sme pri meste Jajce. Teraz vás prevediem po vodopádoch okolo mesta Jajce. A nie som tu sám. Vlado, čo robíš? Mážem. Tomáže ten jede. Aha. A Kardan si nechal doma? Doma, v garáži. Dobre. Tak, Vlado nemá kardáň, musí robiť každý deň bežnú údržbu, no tak je to, keď máš reťaz namiesto kardáňa. No idem rozbaľovať svoj stan, všetko je zaprašené, to správne, lebo tak to vyzerá, keď sa tuláte po divokých Balkánoch. Hovorím vám krátku inštruktáž, ako si postaviť stan veľmi pohodlne a extrémne rýchlo. Staví to. Vidíte, že je 8 hodín, sobota večer. Chcem sa s vami podeliť o zážitky dnešného dňa, ale začneme tým, že sme došli, to je mesto Jajce, vlastne sme nemali ani šajnu, kde dojdeme. A tak skončili sme tu pri vodopádoch, je to trošku za mestom, kde je také turisticky rušnejšie miesto. Dá sa tu kempovať, pláže, dá sa tu kúpať. No, vidíte za mnou políciu, tam je polícia a policajti. Tak som sa pýtal, že čo sa deje. Myslím si, že či to tu nie je nebezpečné, alebo nejaký kriminálny čin, či sa tu nestalo. Ale nie, utopil sa tu nešťastná náhoda nejaký chlap. No, tu není, ale ešte dokumentujú jeho veci a tak. Takže to je také smutné, no. No ale každopádne my zostávame tu, lebo je veľa hodín. Ideme si dať pivo, ožujsko. Vlado, čo pijeme?
No, dobre. Takže pijeme oržisko a my ideme završiť dnešný deň práve tu. Čaute. Vlado ma už čaká. Musím ísť. Čaute. Vlado, takže na záver dnešného dňa si pripijeme. Čauko.